Pani Jurík, začnem tak úplne netradične. No, vy máte vyštudované právo v Bordeaux, právo v Štrásburgu a práve v Štrásburgu ste ako vysokoškolská pedagogička aj učili. Táto pani Dybáková nám práve prezradila, že vie, aké vzdelanie má pani Beata Jurík. Poďme ale k tomu Michalovi Šimečkovi. Michal Šimečka sa na Jo24 vyjadril v nedeľu, že očakáva ešte veľmi veľké útoky okolo pani Šimečkovej a jej faktúr. A keď jej položila takúto otázku, Michal Šimečka je pripravený skutočne ustať všetky tieto nechutné útoky na jeho rodinu a ja si osobne ľudsky ani neviem predstaviť, že čo musí zažívať či už jeho partnerka alebo aj jeho mama, že žiť s pocitom, že kvôli nejakej vašej administratívnej chybe a dostala takúto odpoveď, tak jej nezaplo. Ak je falšovanie účtovných dokladov a subvenčný podvod podľa právne vzdelanej Beaty Jurík administratívna chyba, tak nech nás už o ničom nepoučuje. To ju prosím ja.